Práve sme sa dozvedeli, že náš let bude meškať koľko? Hodinu 15. Hodinu 15 a takže takto len sedíme na lavičkách a čakáme. Dúfam, že sa to nepredĺží ešte, že? A konečne už ideme. No, takže pristáte v letisku v Venecii Marco Polo. Konečne, ale komplikácie začínajú. Auto, ktoré sme spojičali na nedelu, pretože máme iba debitnú kartu, takže keď na budúce pôjdete do Talianska, tak väčšinou potrebujete si kreditnú kartu, že? Väčší problém v Taliansku. Väčší problém. Takže tak no. Problémy začínajú. Aha, tam. No, máme tu našu boginku. Zohnali sme to, nie je to nakoniec Fiat 500, ale... Nie súdená tá Fiat 500. Nie. Možno niekedy na budúce. Je to Panda. Tak. No. Tu sme v našom autičku. Rádio 7-palcové priestradné. Chalady, prosím ťa, zrkadlo mi nastavíš? Prosím ťa. Automatické. Dobre, a... ukáž, aké priestradné auto ešte. No, nádherné. Máme trošku problémy, Priestradné, to ako dosť. Pozor na... Vidíme, možno dneska to budeme ešte spať, takže akože... Uvidíme. To bude dneska ešte. Opatrne nerozbito tu. Dobre. Takže raňajky v tomto americkom reťazci, nemôžeme spomenúť, ale za zmienku stoja chaldy čo? Nový pistáciový croissant. Toto je nebičkou papulky. Viem, čo budeme jesť 3 dní. A poďte sa, že aké sú obrovské proti mojej ruke. No. Naložené, že? Džusík. Vlastne doma. Takže po raňajkách, aké boli kalby? Výborné. Môžeme hodnotiť, že Najlepší McDonald's. najlepší McDonald's asi, ktoré sme boli. Naložené croissanty, aj juice, freshly made. Pistáciový. Amerika. Lepšie ako čokoládový. Presne tak. A teraz ideme Do mesta. do Benátok, presne. Ideme sa túlať talianskými Yes, uličkami. máš. Teba vláčikom. Na výlet do Moskvy. Cena euro 50. Jeden tiket. Prossima stazione, Marittima, Terminal Crociere. Vezme nás to presne. Máme sedieť na deti a nevykladáme sa z okien. Next A stop, vezme nás to až úplne do Benátok, nie? Cruise Terminal. Prvá zastávačka naša je na San Marco Square. Poďme. Nachádzame sa na námestí Svätého Marka. Bazilika Svätého Marka. Zvonica Svätého Marka. Najväčšie námestie v Benátkach. Máme extrémne krásne počasie, ale... Toto je ten Joshua Palace. Aha. Ale pekné počasie znamená, že extrémne veľa ľudí, takže sa tu non-stop predierame ľuďmi. Holubmi a čajkami. Hej, ale tak no. Tutti italiano. Práve cestujeme loďou na ostrov menom Burano. Sú dva ostrovy Burano a Murano. My si vybrali ten Burano, pretože má byť zaujímavejší.
touto loďou, extrémne prepojená. Nahnali nás sem ako také ovce do maštale. Ovce niečo maštale. A ideme. Cena lístku asi 18 €, tam aj späť. Takže uvidíme, aké to bude. Do mestečka Burano, ktoré je rybárske. Je to mestečko známe svojou čipkou a krásnymi farebnými domčekmi. Zaujímavou vecou je, že všetky týchto domčekov okolo bývajú ľudia, takže treba aj pozor, čo robíte, aby ste nevyrušovali. Takže lunchtime. A po štvrtej, to nevadí. Na pohľad nič moc, ale hlad je hlad. No, obedovaný. Taký, to už je dobrý. 2 pizze zjedol. 2 pizze zjedol. Strašne maličké boli, ale fajné. Fajné pizze. Zmrzlinka. A ideme smer na most, ktorý sa volá Ponte di Rione? To nevieme. Doštudujeme si. Je to najzaujímavejší most tu v Benátkach, takže nejaké šťastie. Toto je tá realita v Benátok, proste, že milióny ľudí všade. Všade. Zastávka gondoly bola na must have Benátok. Ale sme takí trošku zmetení, pretože každý nám hovorí úplne iné ceny. Dá sa zjednať. Dá sa zjednať, ale Začína to na 80 €. a boli nám povedané, že až 200 €, ale potom zrazu nám už pravili 150 €, takže nevieme. Ale ideme to vyskúšať a uvidíme vlastne, že aký okruh sa dostane, pretože každý nás správa, že tie okruhy sú tu proste rôzne. Ale no proste máme Dovodíme. Yes. Máme sa na to tvoje sklamanie. Takže bolo to pekné, za tú cenu, strašne krátke. A keď sme mu povedali, že vlastne, že čo je to, či to bolo 30 minút, ktoré nám slúbili, že nás povozia, tak nás ešte zoberie k tomu najslavnejšiemu tomu pontu, tomu mostu, na panoramatický výhľad, no ale najviac klamaný je to do Marinsko. Fakt akože 80 € za 15 minút si nás? No, 17. 17 minút plamenia sa si myslím, že nebolo asi až. Trošku je to too much. Trošku too much. Boli sme v tom, že tu je teda 30 minút, ako to povedali, ale realita bola trošku iná. Teraz Taliani očakávali. A dobré ráno, my sme sa už premiestnili 30 km západne do mesta Padova a jedná sa o jedno z najstarších európskych univerzitných miest. A ideme pozrieť baziliku. A taký kanál. A taký kanál. Vaša bačorina. Desert. Takže Prato della Valle je to najväčšie námestie v Taliansku a jedno z najväčších v Európe a je obklopený
takým kanálom v tvare kruhu, sa týka vody a ozdobený krásnymi sochami. Na Padovskom námestí, v ktorom vlastne po elektrovitom okruhu tohto sa nachádza 78 stôp, 48 po vode a vo vodospritázii 38. Sú to vlastne známi padovania alebo študenti tejto známej Padovskej univerzity, pretože Padova je jedno z najznámejších, alebo bývalo jedno z najznámejších univerzitných miest v Európe. Právě jsme se dostali k bazilike svätého Antona, který je Jeden z najväčších v Itálii. jeden z najväčších v Itálii. Uvidíme, či nás tam pustia dnu, chceli sa pozrieť ho. A co nám? Onša, ale zakázané natáčanie, ale fakt ako Pekný kostolík. veľmi veľký a pekný. Ďalej ideme kam? Ďalej ideme do mesta Romeo a Julia. Takže takzvaná Verona. No, dorazili sme do Verony a je tu počasie nie moc priaznivé, dážď, ale Mám nový dážnik. máme nový dáždik. Kúpili sme o Ako pocestného. Áno, za 4 €, takže Dobrý deal. dobrý deal. Akurát sme pri Verona Arena. Verona Arena, podobná ako je, kde taká podobná arena? Tak potom vyzerá to Colosseum. Presne ako Kolosom. A modlíme sa, aby prestal pršať. Tu sme sa presunuli do vnútra areny. Táto arena bola na gladiátorské a boxerské zápasy a neskôr v 14. storočí bičie zápasy, ale taktiež ešte rôzne súboje za divadelné hry. Takže sme na Piazza del Erbe. Cestou sem je dosť chodníkov, takže si ženy prídu určite na svoje. Máme tu nejakú bežičku a pekné námestie. Ale Majuško, môžeš tam ísť hore a kričať na mňa, že Claudinka, poď mi na pušinku. Áno, dorazili sme k slávnemu balkónu, kde stála Julia a kričal na ňu Romeo. Áno, také šuškali do uška cez balkón. Je tu milé ľudí, strašne ho. Počkaj, toto. To vystrmni. Nie. No co som trošku blondína. OK, takže teraz najdený, zapasaný a smer lodisko. Arrivederci. Takže ideme domov, no, teda do zimy, no. Tak, 3 hodinky nás čakajú domov ešte. Vidíme sa tam.